Futbal prináša každodenne nové príbehy, u nás sa s nimi doslova roztrhlo v rece. Lenže slovenský futbal nám v poslednom čase veľa radosti nerobí. V dnešnom podcaste sa zameriame na neúspešné výsledky slovenskej reprezentácie v Lige národov. Pozrieme sa na personálne zmeny v Slovane Bratislava. Už ako svetelko nádeje sa pozrieme aj na našu 21. jednotku, ktorá stále bojuje o euro o svojej vekovej kategórii. Trenér Kalcona v Lige národov zmenil svoju zostavu na viacerých miestach a dosť radikálne. My sme tu ale v tradičnom zoskupení. Braňo sa a Rado Ležovič, vitajte. Ahoj. Ja sa volám Marek Svátek a som rád, že nasledujúce minúty strávite spolu s nami. Chalani, ten máme neúrekom, kde teda začať? Môžeme rovno začať tým Ačkom, sedieť v krčme, tak si povieme po týchto zápasoch, že to stálo za uh, milú Jarmilu. Ospravedlňujem sa Jarmilám. Ja som sa štvrtok vrátil z práce. Bežala nejaká 16. 17. minúta zápasu s Azerbajdžanom. Hovorím si, čím si to, však asi smola. Možno som o niečo prišiel. Zistil som po 4 hodine, že som o nič neprišiel. Po 45 minútach som zistil opäť, že som o nič neprišiel. A žiaľ, takto toto pokračovalo aj v tom druhom zápase. No horšie je, že naozaj najlepšie je sa pozrieť na niečo, na vytýčené ciele a dosiahnuté výsledky. A potom, áno, bolo jasne deklarované po zostupe do D D C divízie, že sa musíme vrátiť naspäť do B. -čka. Najmä, keď nám vyžrebovali skupinu, ktoré sme mali Kazachstan, Azerbajďan a Bielorusko. To bol jasne stanovený primárny cieľ, vtedy ešte mužstva trenera Tarkoviča, s tým, že aj fanúšikovia to považovali samozrejme za vec jasnú a jasne danú. Akurát, že ubehlo pár mesiacov, odohrali sme 6 zápasov, v ktorých sme dvakrát vyhrali iba, raz remizovali, trikrát prehrali, v tej skupine sme skončili tretí, o 6 bodov za Kazachstanom, o 3 za Azerbajďanom a čo je ešte horšie, ľudia, ktorí tie zápasy pozerajú, sú absolútne zúfali. Slabšie povahy plačú, nervóznejší prepínajú a zúriúci možno háču diálkové ovládače o zem, lebo naozaj ono jednoducho zistujeme, že to bude tá generačná výmena, možno oveľa ťažšie, ako sme si mysleli. Marek Hamšík ukončil vlastne svoju kariéru reprezentačnú pred tým štartom tej Ligi národov, ktorá bola odohraná v Bleskovo, v podstate 4 zápasy v júni, 2 teraz. No a my sme si v tej Lige národov ušili z Hamby Kabát. To si musíme povedať. A prestali chodiť aj ľudia na štadión. Prestávajú sa o tom baviť. A keď sa bavia, tak iba s nejakým sarkazmom, ironiou A proste prestávajú tomu slovenskému futbalu veriť po tých posledných výsledkoch ktoré tu proste vidíme a hlavne v výsledkoch výkonoch. Ja opakujem, môžeš prehrať, môžeš remizovať, ale nie po takom výkone, aký predvedli v oboch zápasoch. My sa tu utešujeme z jedného polčasu, ale nech sa na mňa nikto nechá toto. Ja by som sa bál toto vôbec vypustiť z úst. Ja sa vrátim k tomu prvému polčasu s Azerbajdžanom. Mne vtedy napadla vyslovene replika nášho bývalého reprezentačného trénera Jana Kozáka, ani ťuk. Skutočne tam v tom prvom polčase s Azerbajdžanom Chýbalo všetko. A keď som čakal, že budeme nejakým spôsobom napredovať a že budeme získavať pôdu pod nohami a že sa budeme zlepšovať a rapidne zlepšovať, dobre, druhý počas s Azerbajžanom bol o niečo lepší, ale nemyslím si, že bol taký dokonalý, ako som čítal niektoré vyjadrenia. Chybalo mi tam niečo. A je to proti Bielorusku. No a tam ten zlatý klinec v úvodzovkách, ty sa snažíš celý druhý počas vyrovnať. 10.3. Hansko vybojuje 11 ktorú Jirka premení a my ešte stihneme dostať gól v 95. za doma na 1-2, ale spôsobom, pri ktorom sa zastavuje rozum, áno? A pritom je v tom v podstate namočený futbalista par excellence, stoper vynimočných kvalít, obranca, Milan Škriniar, ktorý sa uhne centrované lopte a tí pozeráš a nevieš, čo sa... Nechápeš absolútne, ako sa to mohlo stať. Áno, oni potom vysvetľujú, že si povedali, tak zakričali zlé pokyny s brankárom, rodákom. Ale v podstate to bola čistá lopta na hlave, ktorú, ak by on odhlavičkoval, tak dobre, nedostali, nedostali, by sme ten gól, ani ten výsledok 1 by nebol slávny, ale nedostali by sme gól spôsobom absolútne zaražajúcim a pre nezainteresovaného diváka alebo futbalového fanúšika, ktorý to v Európe niekde videl, smiešným spôsobom. Keď si, zoberieme, keď si zoberieme ten zápas s Azerbajdžanom, my sa snažíme v oboch tých stretnutiach vlastne donútiť toho slabšieho súpera robiť chyby. Keď sa na to pozrieme, tak vlastne tí súperi slabší donútili urobiť chyby iba nás. Ja si nepamätám v tých zápasoch, že by sme z niečoho tak ťažili, že by nám ponúkol súper sám šancu. V prvom momente Jirka, nech som sa, myslím, že on tam zle je odhadol, nechal sa predskočiť, následne šátka absolútne tieňovo bránil nebezpečného útočníka, jediného, ktorého mali. Ako, ako to vôbec, opäť sa pýtam, ako to vôbec na reprezentačnej úrovni, je toto možné. A toto, čo Bráňo načrtol, ja tam vidím ale chybu v obidvoch, tak ako Škriňar, tak aj Marek Rodák. Brankár z anglickej ligy tam musí vleteť tak, bez ohľadu na to, ako si kričia, či tam ide, že žiaľ, možno, že aj dvaja by skončili s so otrasom mozgu, ale tá lopta by proste musela odtiaľ letieť preč. Čiže, čiže my sa snažíme donútiť hrou, super a spraviť chýbam, ale výsledok je ten, že my urobíme dve a obidve super potresta. Na môj vkus dostať dva góly v domácom prostredí od Azerbajdžanu je až príliš veľa. Keď to dám do kontextu s trenerovými vyhláseniami taktika, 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 to je presne to slovo, o ktoré on sa opiera a na ktorom si zakladá. A my sme v podstate práve v tých taktických parametroch sklamali a zlyhali. No, hovoríme o tom góle s Azerbajdžanom, ktorý nás stál tú remizu a 1-2, áno, ten padol po rohu za hratom na Čo sa stalo včera? Nadstavený čas prvého polčasu, Bielor si zahrávajú roh a dajú nám gól. Tiež po bránení takom, že človek nechápe. Ako je to možné? Rodák tam chudák rozhazoval rukami, ukazoval, traja ste tam boli, búchal si do rukavíc, a dostaneme ten gól? Máme excelentného momentálne naozaj asistenta nahrávača, tých štandardiek. Láslo Beneš, Beneš to dokazuje už niekoľko rokov a tie centre neboli zlé ani teraz. Ale tak sa pýtam, ako vyzerajú tie nábehy tých hráčov. Prečo my z, toľkých, z toľkého počtu štandardiek nedokážeme prakticky nie že vyťažiť gól, ale ani šancu, pomaly by som mohol povedať. A rovnako takisto dnes je hra postavená z krídelných priestorov na, na centrované lopty, kde, kde na opačnej strane má niekto zatvárať opäť ten priestor. Ja, ja neviem, za tie dva zápasy, koľko sme si po tých centrovaných loptách vypracovali príležitosti a šanci. Až potom, keď dostal z relák jednu ideálnejšiu od, od Hanska ale to nebola tiež ľahká lopta. To nebola v žiadnom tažká prípade tažká ľahká tréka. lopta, ale ten center bol fantastický, lebo bol presne medzi dvoch stoperov. Ale okrem toho, my nevieme, buď si teda nevieme asi nabiehať na tie lopty, alebo prečo, prečo, my nedokážeme si... Stať? štandardná situácia je prakticky pologo, 3 tri, tri rohy jedenáctka, volá, keď sa to hovorilo. A prečo, keď nám to nevychádza, prečo nedokážeme zmeniť systém hry? Prečo nehľadáme hráčov v druhej vlne? Toľko nábehov tam bolo tých chalanov, ale nie, my to budeme stále tvrdohlavo kopať jedným tým istým štýlom, spôsobom a bezvýsledne. Oni sa obhajujú tým, chalani, počúval som ich vyjadrenia, Áno, dohral futbal vie, keď sa super zavrie, pred vlastnou 16kou a postaví tam nejaký ten povestný autobus a dobre sa presúva ťažko sa proti tomu hrá, ale my sme nehrali proti špičkovým týmom v Európe. My sme nehrali ani proti týmom druhého sledu v Európe. My sme hrali v C divízii Ligy národov proti súperom, ktorých by sme mali, ak to nejde, ako povedal Rado, jednou cestou, tak to musí ísť druhou cestou. Keď to nie je druhou cestou, tak asi treba využiť nejaké individuálne kvality našich hráčov a ich improvizačné schopnosti, ktorými oni toho supera prekabatia. Lenže očividne sú, bohužiaľ, naše mužstvo je momentálne v takom stave, že tieto veci tam nie sú, alebo sú tými neúspechmi niekde zatlačené do úzadia tí hráči si neveria. Príklad. Doberte si jednu vec. Slovensko-Bielorusko. 1-1. Držanie lopty. 75% Slovensko, 25% Bielorusko. Strelecké pokusy celkom 15-1. 15-1. Na bránu 4-1. Oni z toho svojho jedno, jediného záblesku vyťažili gól. My z 15 pokusov 11-krát netrafíme bránu, zo štyroch dáme jeden gól. Čiže tá ofenzíva nás trápi dlhodobo a samozrejme je to ťažké. Ale vieme, že sme zmenili trénera. Jasné, že tí hráči sa musia naučiť nejaké nové veci, ktoré im on štepuje, že to musí sadnúť. To ja všetko beriem tieto argumenty, ale my sme nehrali ani s Anglickom, ani s Talianskom, ani s Nemeckom, ako hrajú napríklad Maďari, s ktorými sme ešte nedávno boli v kvalifikácii úspešní a zdolali sme ich. Ubehlo 2-3 roky, ubehli, kde sú Maďari, kde sme my. Samozrejme, každá tá reprezentácia je v danom čase v inom stave. Áno, Maďari asi tú generačnú výmenu už dokončili, chytili dobrého trénera, si to všetko sadlo a hrajú. Ale nám sa aj tak by nemalo stať, aj keď máme nového trénera Kalconu, ja si myslím, že sa nám podaria v úvodzovkách dva takéto výkony, podotýkam doma, proti Azerbajdžanu a akože doma, vieme kvôli čomu, proti Bielorusku. V súvislosti s týmito štatistikami mi napadla legendárna myšlienka trénera Tomáša Pospíchala, ktorý aj vydal knihu Futbal nemá logiku. Na druhej strane, ale Trebárs uh, nedávno sa prezentoval názorom Vladovajs na tlačovke, kde povedal, že dokonca aj jedenáskový rozstrel, že to nie je nejaká ruská ruleta o náhode, ale že je to o tom, že kto je ako pripravený. A to isté si myslím aj ja. Neverím tomu, že futbal nemá logiku. Naopak, hovorí sa, že futbal neoklameš. To, čo tomu futbalu venuješ, to, čo tomu futbalu dáš, to ti ten futbal vráti. A ako keby tí naši reprezentanti chceli tomu dať veľa, alebo chceli sa tomu odovzdať tomu zápasu, ale či tam chýbala koncentrácia, alebo či tam chýbalo niečo iné, nejaký iný prvok, Ťažko povedať, v každom prípade, či to boli Azerbajdžanci alebo to boli Bielorusi, podľa mňa boli vnútorne lepšie na ten zápas nastavení. Nehovoriac o tom, že prvý zápas s Azerbajdžanom z našich doslova vyžarovala nervozita. Tréner Kalcona pred druhým zápasom sluboval doslova fanúšikom a verejnosti, že zápas s Bielorusmi bude mať úplne iné grády, že tí hráči už sa ukludnia, upokoja a že predvedú úplný výkon. Mali na to všetky predpoklady. Bolo jasné, že do B už postúpiť nemôžeme, do D zostúpiť nemôžeme, čiže bol to zápas, kde skutočne sa mohli upokojiť a hrať kľudnejšie, ale nevidel som to tam. Dokonca je super, bol už istý zostupujúci, do toho Dčka. Čiže naozaj tam išlo o to chytiť sa. Lebo toho času bude strašne málo a z toho ide strach. Teraz boli dva zápasy Ligy národov. V novembri odohráme ešte jeden prípravný. To bude druhý zraz pod talianským trénerom Calconom. A potom ďalší rok odohráme celú kvalifikáciu. A strach ide ešte aj z toho, že pokiaľ dnes zahrajú niektoré tie týmy dobre, tak nám sa stane to, že my padneme do 5. koša pri žrebe kvalifikácie. Do 5. koša. Nedávno sme atakovali prvý koš, to je šokujúce. S tým Bieloruskom, keď hovoril o tom, že budeme hrať uvoľnenejšie, vyzeralo to opäť tých prvých 5, 10, 15 minút, keďže si náši neustále, ale, ale pre súpera v absolútne bezpečnom priestore iba posúvali házanárským spôsobom loptu v, naozaj okolo, okolo stred, A viackrát bolo vidieť, ako či stanolobotka rozhadzuje rukami, Milan Škriňa rozhadzuje rukami, čiže ja neviem, akože, či ten systém aspoň, aspoň, nejaké nábehy. Vieme už iba zo základu, kde si majú tí hráči padať, ako si majú tú loptu pýtať. Ako, ja neviem, no, ak Boženík nemá formu a nedokáže za 70 minút v prvom zápase a v druhom zápase zakryť jednu loptu, poriadne ju sklepnúť, ako to proste treba, tak musíme počkať. Ako v žiadnom prípade neodpisovať toho chlapca. Dokázal, že vyhrať futbal. Ja si myslím, že, ho v tej, že sa v tej bohavište opäť, opäť nákopne. Ale ak máme vo forme hrajúceho zreláka, ak tam máme, možno, že uvidíme, či Dávid Strelec ako perspektíve, keď sa na to pozeráme, je tam samomráz, je tam almáši, samozrejme, keď budú dispozícii ako možnosti, ale, ale my sme sa zbytočne dvakrát po 70 minút približne vytrápili s chlapcom, ktorý sem prišiel, aby si urobil náladu, no neviem, či reprezentácia je presne to miesto. Ja by som mu to doprial, strašne by som mu to doprial, ale nemyslím si, že reprezentácia je to miesto. A toto isté môžem povedať o Erikovi, Jirkovi, ale môžem pokračovať aj s ďalšími tými chalanmi. Ak nehrávajú, ak nehrávajú v tých kluboch a ne, nedokážu to hlavne ukázať už za ten jeden polčas, tak nemôžem mu dať prebohať tri polčasy. Hm. A ty hovoríš, že možností je dosť, len času je málo. Hm. Uh, v podstate... Vrátim sa opäť len k vyjadreniu Jana Kozáka, ktorý veľakrát deklaroval, že reprezentácia nie je platforma na to, aby sa tam futbalisti chodili učiť. Pretože častokrát dostával otázky, prečo neskúsi niekoho mladého, vtedy bola aktuálna téma v úvodzovkách rohožník, samozrejme hovoríme o Boženíkovi. Vtedy mu ešte tréner Kozák nedôveroval a preto ho v podstate nepovolal. Ale nadvezujem presne na to, čo hovoríš. Do reprezentácie sa nechodí učiť sa, ale to, čo sa naučíš v klube, odovzdať na tom fóre najvyššom, aké existuje. To, to má logiku, že mala by tam hrať elita slovenského futbalu, tí najlepší majú byť v reprezentácii. Ak by sme tam mali 6-8 skúsených, spolahlivých hráčov, tak tam sa potom takýto jeden, dvaja chlapci stratia. Môžeš ich vyskúšať, môže, môžeš sa pozrieť na to, či sa im tá forma dokáže nejakým spôsobom prinavrátiť, či sú platní pre tú reprezentáciu, tie príklady v iných týmoch sú určite, sú, by sa dali nájsť. Ale my nie sme v tej situácii, že tam je pohoda, máme tam možno dvoch chlapcov, teraz poviem, spomeniem Stana Lobotku a Milana Škriniara, ktorí sú na istej vlne, David Hánsko, dajme tomu, môže by sa mi ešte niekto takto vybavil, ale, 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 zvyšok nie je tak nastavený, čiže my tu naozaj nemôžeme momentálne experimentovať a keď ten chlapec vidím, že nemá formu, ja neviem, možno, že na tréningu mal, ale v zápasoch to nepotvrdili. Musí to byť ťažké aj pre toho Stana Lobotku aj pre toho Milana Škriniara, ktorý si teraz tiež v Interi Milano nezažíva až také dobré obdobie ako ešte pred nedávnom, po tých všetkých veciach, ktoré sa v klube udiali, ale predsa len. je to naozaj špičkový obranca talianskej série A, do toho Stana Lobotka, ktorý sa stal absolútnym motorom stredovej formácie Neapola. A ten Neapol Fiči je prvý v talianskej lige, je prvý v skupine ligy majstrov. V tejto sezóne ešte neprehral. A Takíto dvaja naozaj hráči extra triedy sú tu v reprezentácii a vidíme, že ani v ich silách nie je, aj keď sa snažia zo všetkých sil, aby to, to koleslo nejak nakopli, aby sa to nejako rozbehlo, aby to, aby to, aby to proste začalo ísť. A tiež potom chudáci, alebo nechcem to mať chudáci, akože myslím to, vieť, ako to myslím, že potom tiež spadajú vlastne do toho celkového hodnotenia celého, celého, toho zápasu a nakoniec sa im nejakou, ako to už býva, zákon schválnosti podarí ešte väč, že vlastne pred tým druhým kolom Azerbajdžanu sa stano šmikol pred tým v tej 95. Aj, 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 minúte, to, aj, z toho vlastne dva Znikol vlastne z toho proti ktorý ešte Milan Škeriniar fantasticky vytečoval na roh, no a potom už sme sa o tom bavili, čo sa stalo po tom rohu na krátku. A ešte sa vrátim tiež k tým chalánom, ktorí nemajú pohodu, pohodu v kluboch. Teraz prídu do tieto reprezentácie opäť počúvajú zo všetkých strán, lebo tu výkonnosť nepotvrdili, to je proste fakt. Teraz budú dostávať nakladané od novinárov, budú dostávať nakladané od fanúšikov. Aký bude ten výsledok, keď sa vráti? Podľa mňa to sklamanie bude ešte väčšie nakoniec. No lebo hlas ľudu, hlas Boží. Áno, a tí ľudia sú nahnevaní. Viete, dneska je doba sociálnych sietí, obidva to poznáte a to si stačí otvoriť tie príspevky pod tými futbalovými zápasmi našich a tam 95% ľudí je proste nahnevaných. Majú toho plné zuby. Tešia sa, chcú fandiť, ľudia chcú fandiť, ľudia majú radi futbal na Slovensku. Chcú fandiť, aj fandia. Ale každým ďalším takýmto zápasom sa ten ich smútok, hnev alebo nejaké rozčarovanie prehlbujú. Čo sa týka reakcií na sociálnych sieťach, tak tam veľmi citlivo práve prispievateľia reagujú na vyhlásenia či už hráčov alebo trénerov. No a tréner Kalcona mal niekoľko pozorúhodných vyjadrení v podstate aj pred zápasom s Azerbajďanom, aj pred zápasom s Bieloruskom. Podľa mňa až príliš sa bál ako keby, upozorňoval na obrovskú silu Azerbajžanu, aký to je dobrý tím, upozorňoval na to, že Bielorusi sú najlepšie útočiacím tímom v našej skupine. Získali ne... tri body v tej skupine. Preto hovorím, že <laughs> Jeden pre mňa nepochopiteľné, a tu som si aj poznačil jedno z jeho vyjadrení po zápase práve s Bieloruskom, nehodnoťme výsledky, ale riešme výkon a ten tam bol. Z môjho pohľadu bol, ale bol mizerný. Jalovi, výkon absolútne. tam je vždy. <laughs> Otázka jaký? Môže tréner týmto spôsobom svojím spôsobom chrániť, brániť hráčov, ale robí sa to potom takou formou, že sám nechá na seba útočiť. Vladovajs to robí dosť často. Muríňo. Mourinho. Muríňo, Mourinho, samozrejme, štít. som chcel povedať. Seba štít. Ale tu sa mi zdá ako keby, on sa zatiaľ iba bávka. Nechcem samozrejme nejako hodnotiť jeho prácu. Na to, je, na to je krátky čas. Opäť tiež nezatracujeme trénera, proste je tam musíme sa s tým vyrovnať, musíme mu držať palce, lebo nič nám neostáva. Čiže musíme veriť tomu, že tá jeho cesta je správna a on to musí samozrejme potvrdiť. Ale tie jeho vyjadrenia neboli dvakrát šťastné. No a najnešťastnejšie podľa mňa bolo to, keď my v 15. minúte dostaneme v Trnave gól, s Azerbajďanom prehráme 1-2, rozhod sa fúkne do pišťalky a tréner, napriek tomu, že tých Azerbajďancov viedol jeho krajan tiež Talian, predsa po, takom to, po takejto prehre s Azerbajďanom doma 1-2 sa nemôže smiať a ja už ani neviem, ako som to nazval, ja som ostal v nemom úžase, on sa smial, objímal sa s tým svojim náprotivkom, proste sranda veľká, ale jednoducho to je podľa mňa nepripustné pre takého fanúšika, ktorý milión ľudí pozerá ten futbal, ktorí ten futbal hrávali alebo hrávajú, tí chlapi a tí chalanie. Toto keď vidia, tak podľa mňa musela navrieť živa na krku. Povedzme si ale aj to, že my nemáme na výber viacej hráčov. My budeme musieť rotovať týchto hráčov, ktorých máme maximálne nám môžu dopomôcť chalani, ktorí sú momentálne v jednotke, Môže nám pomôcť, dopomôcť samozrejme mená ako Duda, ktorí sú zranení, ktorí tam Almáši, ktorí tam chýbali, ale, ale my, my budeme musieť pracovať s týmto, čo máme. Ale on z toho jednoducho, že to bolo tak na Slovensku, áno, vieme, či už v hokeji alebo vo futbale, keď sme dosiahli úspech, tak v prvom rade základ toho úspechu musel byť nejaký tím, naozajstný tím, vytvorený, chémia, v ktorom to fungovalo. A potom samozrejme prišla tá nadstavba, aj trošku šťastia a tak ďalej a tak ďalej. A keď sa to všetko dobre zmiešalo, tak prišiel úspech. Ale tu teraz čaká trénera Kalconu urobiť z tých chalanov tým, ako taký, jednoliatý. A ďalšia vec, samozrejme, on ako tréner musí tomu týmu nájsť taký systém hry, v ktorom ten tým bude vedieť fungovať a bude vedieť podať nie mizerný výkon, ale dobrý výkon, ktorý potom by mal logicky priniesť víťazstva, na ktoré všetci veľmi netrpezlivo na Slovensku čakajú. Marek Hamšík už samozrejme v reprezentácii nie. Spomenul si Ondra Dudu, ktorý je pasovaný za Marekovho nástupcu. Ale na musí pozícii. to potvrdiť na, uh, na hrávniku. Nie je to z pohľadu môjho úplne ten typ a rovnako ani Laci Bénež úplne nie. Treba zabudnúť na Mareka Hamšíka a ako hovoríš Tybraňo, treba vyslovene zmeniť systém tak, aby ten tím bol dominantný. To, čo počúvame to, čo treba z reprezentácia v hokeji, viackrát sme už o tom hovorili a prirovnávali sme to. Mladí chlapci na čele so Slavkovským urobili fantastický olimpijský úspech, lebo vytvorili jeden fenomenálny tím. A tiež tam tréner Remzi vybral hráčov, tiež ľudia sa čudovali, ten tam nie je, ten tam nie je, najlepší strana z tam nie je, čo to má znamenať. A potom sa ukázalo, že on si naozaj vybral do tej svojej mozaiky presne tie diely, ktoré v nej potreboval a fungovalo to. Ale my musíme nájsť do Ačka, keď sme tu spomínali Veneša, Dudu alebo aj ďalších, my musíme nájsť do Ačka. A hlavne máme Kreatí... Lobotku. Kreatívneho hráča. Takže k my, nemu? My, ešte botu... my, my ich tam proste musíme skúšať a musíme ich hľadať. My ich nemáme. Či to je výchovou, opäť sa môžeme vrátiť tomu, či to je výchovou. Dlhodobo sa tu zle robí s mládežou. To sa opakuje do nekonečna. Tu sa nevychovávajú krajní obrancovia. Prečo s nimi máme problém? No lebo sa v kluboch nepracuje tak že poď, budem z teba robiť krajného obráncu. Nepracuje sa tu tak, že poď z teba urobím hrotového, hrotového, útočníka. A čo je najhoršie, my v podstate my prichádzame už aj o krídla, ktoré boli našou pýchou, či to bol Stoch, Weiss, uh, Rusnak svojho času. U nás Čiže... stačí, keď je rýchly a hodí si loptu a Pomaly to stačí na reprezentáciu, ale vidíme, že to už nestačí ani na Azerbajďan, ani na Kazachstan. Môžeme sa báviť, prej... možno, že keď prejdem trošku do toho optimistickejšieho videnia, v tej 20. jednotke, o ktorej sa tiež budeme rozprávať. Viete dobre, že už pred zápasom s Ukrajinou, Ukrajino, keď som videl ten trojlistok vpredu, kaprálik, strelec, Suslov, tak som skonštatoval, preboval, že toto by bol lepší útok, ako to, čo sme videli deň predtým. A oni to potvrdili na tom ihrisku, ale samozrejme po boji každý generál, a povedal som to už pred zápasom, a my tie mená tam máme. Ale bolo vidieť, a to je aj tá taká drzosť, arogancia, a opäť k súslovo, už som to tu spomínal, niekto hovorí, že je drzý arrogantný, ale na ihrisku je, preboha, však tam nech je, a títo chalani čo boli. Boli, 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 no, dosraní, by som no, tam, povedal. Tam bolo vidieť, že naozaj aj ten Suslov, aj ten strelec. Aj strelo to má Hoci ten strelec tiež si ešte stále hľadá to miesto v tej specii, ale vieme o ňom, aký to bol talent. A nie je možné, má stále iba 21 rokov, stále spadol do tejto vekovej kategórie, nie je možné, aby to zabudol. A on to ukázal absolútne naplno v Žiline, kde naozaj dvakrát tak vyobracal obranu Ukrajincov, že tým, tým sa asi sníva, preto odvetou o ňom aj o, o, Tomášovi, že ako ich zastavia. Naozaj, ten zápas tej baráže, tej 20 jednotky, keď potom človek pozeral, tak toho to strhlo. A ukrajinská... nechajme, si, nechajme si najlepšie nakoniec, pretože skutočne toto je to svetelko na konci tunela, kde sa môžeme usmievať. Poďme sa pobaviť o Slovane Bratislava. Obrovské personálne zemetrasenie v najslavnejšom klube. To, že sme očakávali nejaké vyvodenie z odpovednosti po neúspešnom vstupe do Európskej konferenčnej ligy. To je asi očakávaná záležitosť. Každý myslel, že tréner skončí, aj tu sme to už dokonca rozoberali. Stalo sa ale niečo pre mňa nečakané, to, že sú v klube dve nejaké, alebo boli nejaké, nazvime to frakcie, ktoré si neždy rozumeli a kde tie trecie plochy boli obrovské, tak logicky muselo z toho vyústiť, že jedna z tých skupín z klubu odíde. Jednoduchšie, či už pre majiteľa, alebo aj z takého všeobecného pohľadu, by bolo uh, vyliať trénera, veľmi ambiciozného a veľmi vplyvného na ten klub, a nielen na klub, ale vo všeobecnosti, ale stal sa pravý opak. Uh, tá zmena zasiahla funkcionárskú štruktúru a na tých najvyšších miestach. Ja neviem, Braňo, očakával si ty, že to takto môže dopadnúť? No nie je jasné, že však sa pohybujeme v slovenskom futbale dlhé roky a vieme, že osobné väzby Ivana Kmotríka staršieho a Vlada Vajsa staršieho sú veľmi silné. Tá chémia tam fungovala vždy. Vždy fungovala chémia, sú priatelia, takže oni, tá spolupráca ich je jasná. Ivan Kmotrík starší sa postavil za trénera Vajsa v lete, aj teraz tak najprv si to odniesla frakcia Skautska a rej... športový klubu. Áno, Richard Truc. To bol prvý krok. Málo kto asi ale čakal tú nadstavbu, že Ivan Kmotrik mladší zareaguje na to spôsobom, že tiež vlastne opustí tie funkcionárske rady Belasích. Pozrieme sa na to, za to posledné obdobie, čo sa vlastne v Slováne dialo. Slovan musí vyhrávať tituly na bežiacom páse s tým rozpočtom a s tými možnosťami, no ktoré má na Slovensku. Tam proste nezískať titul, nezískať double, nezískať pohár, môže sa stať raz za čas. A ako bolo v finále s Trnavou absolútne zaslúženie, Trnava bola proste... Od... Nabudenejšia. celé viac ten pohár. Boli, boli proste žhavejší potom po tej trofeji a sám tréner to povedal, že v Asi tom aj faktor to, škrtil tam to rozhodlo to rozhodlo to, Čiže stáť sa, sa to môže, ale dlhodobo Slován musí vyhrávať súťaž, lígu, poháre. Ale bolo to spôsobom a hrou, ktorá sa proste fanúšikom absolútne nepáčila. Čiže nákupy dlhodobo, keby sme si to zrátali, tam bolo 15-20 nákupov, ktoré boli absolútne nezmyselné a popodpisované na dlhé obdobie. Čiže tých peňazí, čo sa tam iba týmto spôsobom vylialo, tak to bolo absolútne, absolútne neefektívne. Čiže tam už, keď na to niekto začne poukazovať čo aj tréner Weiss niekoľkokrát na tých tlačových konferenciách aj minulej sezóne povedal. Dokonca sám priznal, že keď deň nebol vlastne v Slovane, tak sa opäť robili nejaké podpisy. Tak ja neviem, toto, toto, toto nemôže robiť dobrú krv. Čiže aj tu treba hľadať príčiny, prečo to v tom Slovane nefunguje, prečo sa to takto robilo. No hlavne, keď sa nad tým zamyslíš trošku sedliackým rozumom, tak hráčov by si mal asi vyberať tréner. To sme už bavili, že on vie, akým systémom chce hrať, on vie, akých hráčov potrebuje, akí hráči sa mu páčia, akí hráči ho presvedčia. On by mal byť ten posledný človek, ktorý povie áno, tohto chlapca chcem, nie, tohto chlapca nechcem. Dokonca tam boli údajne prípady Perlička, kedy sa hráči vybrali iba na základe videí z YouTube a DVD-čiek, že tých chalanov nebola ani nikto nikde pozrieť. Tu by som možno znova sa vrátil k vyjadreniu, ono to bolo veľmi pekne napísané, keď Ivan Kmotrik mladší opúšťal klub, tak ponúkol svoj pohľad na celú problematiku a jeden z jeho pohľadov bol aj ten, že mu tam chýbajú predajní hráči. Že tréner Vajsi síce doviedol hráčov, ale že nie sú dobrým predajným artiklom. Bavíme sa o troch Gruzincoch. Uh, Guram Kašia, Kankava, Kankava a Čačvekaze. No a samozrejme došiel ďalší veľmi skúsený hráč, Kúco, ktorý taktiež nie je úplne už predajný artikel, ale zase sú to platní členovia základnej zostavy. Uh, Ivan Kmotrik mladší poukazoval na to, že za jeho éry, ak to tak môžeme nazvať, sa udial fantastický prestup napríklad Šporara, odišli aj Grajf a odišiel David Strelec. Ale na druhej strane, keď sa pozrieme na hráčov, akými boli Ligeon, Barnet, Placika, Scott, Van Haren, Foet, v podstate, ktorý je stále v týme, alebo Leslie Desa, to neboli tie úplne najšťastnejšie nákupy. A tam práve možno toto boli tí hráči, ktorí neboli ideálni. To boli, neboli, to boli, pre, to boli pre, presne prípady pokuzomil. Hm. Pokus omyl, pokus omyl, pokus omyl. Ale, ale ty, ale... a v tomto prípade omyl, omyl, skôr by to prišlo. no, Lebo každý pokus prakticky končil omylom, tam bolo vysoké percento. Ale keď si spomenul tých troch, tak šporár bola naozaj... To, bolo, to bola zlatá sliepka, hej. To, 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 to sa vydarilo. To, to, ale pol roka mu to trvalo. Nie, fanúšikovia už tiež strácali s ním trpezlivosť, ale našťastie dokázal, teda, že je to obrovský, obrovský európsky hráč ale tiež má svoje limity, vidíme to teraz, ako sa trápi a premiesňuje sa medzi klubmi. Ale potom si spomenul Grajfa s Ostrelcom. Ale Grajf s Ostrelcom neboli výsledkom skautského scouts, oddelenia. To, to sú odchovanci, ktorí odtiaľ zíšli. A ja sa pýtam, kde sú ďalší odchovanci? Kde sú ďalší chalani? Aj Noroh, uh, de, David Dali. Hrnčar sa musel najprv v istom období z Slovana vytratiť, ak sa nemýlim, dokonca Karlovke hrával, ho tam niektorí tréneri vyslovene odpísali. Tak, tak, ako sa pracuje s mládežou na Slovanie a dlhodobo tam pracujú tí istí ľudia, keď nie sú žiadne výsledky? Nevidíme to ani pri 19 pri 21 ke juniorskom týme, ale nevidíme to ani málo, kedy vidíme pri 17 -tke. Oni by mali aj tam dominovať a vyhrávať tie súťaže, ale nie je to tak. Od, odliv funkcionárov zo Slovana určite zasiahol celý klub. Ivan Kmotrik starší to berie ale tak pomerne benevolentne a zlačuje no celú situáciu. No on sám ale povedal, že jeho to vlastne nebaví. Že on by na skončil. To už niekoľkokrát povedal. Smer, aký je... je to aký je to prístup? Tak je to je to prístup podľa mňa taký, že on už skutočne dlhodobejšie, alebo nie že on, ale dlhodobejšie sa hovorí o tom, že futbalový Slován je na predaj. Padajú dokonca konkrétne mená. Rudolf Hruby, ktorý je vlastníkom hokejového Slovana, patrí medzi jedným z tých, ktorí by mali mať záujem o aj futbalovú skupinu. Pokiaľ ja, on to poprel a spomínajú sa tieto mená, ale Uh, neviem, pokiaľ nie je ani za papieri, Vieš, to sú také, také, také chýry. Ja by som sa také... za držal reality. Presne, Teraz tak. výstava Slovania otázka, kto nahradí tých, ktorí odišli. Áno, je tam problém, prvom treba niekoho, kto odišiel, nahradiť. Tak Petro alebo... Kašpar sa ponúka ako jedna z alternatív. Jasné, ale každopádne Slovan potrebuje zase tiež reštartovať sa. Čím? a bavíme sa, pozor, ešte jedna vec, bavíme sa o Slovane. Ano. My sa nebavíme o, nechcem sa nikoho dotknúť, Hornej, Dolnej, alebo orešano bavíme sa o Slovane. slovenského futbalu je Slovan. Vlajkovalo? A toto si teba, nikto nemôže, alebo nemal, by si to nikto dovoliť takto dlhodobo hazardovať s tým menom. A vôbec aj to presne, čo sa tam deje. To si nezaslúži tá značka a nezaslúžia si to tí fanúšikovia, ktorí postupne opúšťajú tie tribúny. Slovan teraz čaká veľmi kľúčový dvojzápas e, s Bazileom. Treba povedať... Hlavne strašne nahostený program. Oni odohrajú strašne veľa zápasov za október, strašne veľa. Sú na to zvyknutí, bohužiaľ teda, alebo bohužiaľ, ako sa na to pozrieme, bohužiaľ kvôli tomu, že tréner nemá dostatok času na to, aby tých hráčov na každý z tých zápasov pripravil. No a bohužiaľ kvôli tomu, že sa môžeme tešiť na dobré zápasy, fanúšikovia si prídu na svoje a široký káder Slovana bude vyťažený úplne naplno. Kľúčový zápas s Bazilejom, ktorému sa vo švajčiarskej lige príliš nedarí, oni sú 7 z 10, čo svedčí o tom, že nie sú v takej forme Trebers, ako boli v Lani. A potom ako Slovan nezvládol zápasy s Vilniusom a s pílnikom Jerevan, mal by zapnúť naplno, podľa mňa, práve proti tomuto silnému superovi, nehovoriac o tom, že to má obrovský historický kontext, Slovan ide na štadión Svetého Jakuba, kde získal pohár víťazov pohárov. Čiže to všetko sa podľa mňa dá využiť nielen marketingovo, ale aj tým hráčom možno vliať e, takú tú energiu. Tréner Vajsto dokázal v zápase proti Ferencvárušu Budapešti keď svojim zverencom vysvetloval historický kontext Maďarsko-Slovensko vzájomné vzťahy. A tu práve by sa možno pýtalo, že znova ideme na štadión svetého Jakuba, kde nielen Slovan, ale československý futbal na klubovej scéne dosiahol najväčší úspech. A ty si myslíš, že tých cudzincov to bude zaujímať? Uh, cudzincov nezaujímalo ani to, že aké sú slovensko-maďarské vzťahy. Napriek to, tomu... Je, ako ja držím palce a bodaj by to tak bolo a bodaj by sa tréner Vajs a v tej kabine to dokázal tým chlapcom vysvetliť. Ale ja nemám, nemám, ten pocit z toho, keď ich vidím veľakrát na ihrisku, že si uvedomujú, že hrajú za značku Ale v probleme, slova. Marek, to bude na ihrisku o futbalovej kvalite. Tak presne ako tak. Názav, tak. ležia na ihrisku, presne tak. A tam to bude treba urobiť tak, aby a tí hráči musia hrať tak, aby vôbec mali reálnu šancu proti tomu favorizovanému Bazileju, či je 7 v Švajčiarskej lige, na to sa teraz môžeme my vykašľať. Jednoducho, na ihrisku sa to rozhodne. Ak, ak Slovan ukáže dobrý výkon, aký ukázal treba proti Olympiakosu a Ferenc Varošu, tak má šancu. Ako neukáže, tak šancu nemá. Opäť sa môžeme utešovať a ja predpokladám, že aj budeme, že proti lepším sa nám hrá, sa nám hrá lepšie. Ako už sa usmievam pri tom, Lebo tak by to platilo. No tentokrát, lebo potrebujeme ten tým nakopnúť. A naozaj, však my potrebujeme tie úspechy pre Boha slovenského futbalu, lebo, lebo toto, toto, sa nedá tu ani pracovať, ani, ani chodiť, pozerať na to. Momentálne najbližšie k dosiahnutiu úspechu v slovenskom futbale má naša 21 ktorá podala veľmi solidný, dobrý a kvalitný výkon proti Ukrajine v prvom zápase baráže. A čo najdôležitejšie, zvíťazila 3-2. Treba povedať, že Ukrajina je veľmi silným oponentom. Naši chlapci sa nezlakli a zvíťazili 3-2 veľkým prínosom. Boli v podstate Ačkari, David Strelec a Tomáš Suslov. Odrazilo sa to aj na štatistike zápasu, kde práve títo borci sa postarali o tri góly nášho týmu. Odveta bude veľmi ťažká, bude sa hrať v Polsku, v Bialsko biala Všetko máme v našich rukách. Tak, Antošo povedal po zápase, v rozhovore pre našu televíziu Jojšport, že samozrejme, že tí dvaja sú individuality, ale ak by sa k tým nepridali všetci ostatní, tak by to asi vyšlo na Čiže samozrejme, musíme pochváliť tých dvoch, keď to zoberieme. Strelec vyrobil jedenástku, ktorú Suslov síce na dvakrát, ale premenil, takže táto sa história pýtať nebude. A ďalšie dva góly dal Strelec. Plus do toho Suslovové naozaj drzé prieniky, ktoré zamestnávali obranu Ukrajincov, aj bránkara Ukrajincov. Teraz je tu víťazstvo 3-2, ale je tu odveta. Tá odveta bude už zajtra, a ak tí hráči zopakujú, aj oni dvaja, aj všetci tí ostatní, ten výkon, tak ja verím, že budú mať šancu postúpiť. A ten postup je pre slovenský futbal veľmi dôležitý. Pamätáme si, keď v roku 2017 hrála naša 21 jednotka vtedy v nej boli aj Škriniar a Lobotka. To je ten súčasný tím, Áno, keď hrála, tak to bolo výborné na tom eure v Polsku. A keby teraz postúpila táto 21 jednotka tiež na euro, tak opäť... Je to generácia hráčov, ktorú my veľmi potrebujeme. Ona tam získa potrebné skúsenosti, tí hráči sa tam môžu ukázať, môžu sa predať do lepších klubov, tým pádom budú hrať na vyššom leveli ligové súťaže a tým pádom logicky budú zaujímavejší aj pre Ačko reprezentačné. Ja sa bojím tohoto slova, že predať sa do lepších klubov, lebo slovenská natúra je taká, že keď sa predám do lepšieho klubu, tak tým pádom som splnil svoj limit, svoj cieľ a výkonnosť tých hráči z 80% dole. Žiaľ, ja, ja, sa na to takto pozerám. Ja by som ich niekedy kopal do zadku za to, ale proste tak hovoria čísla, tak hovoria fakty. Ešte ma zaujal, asi spomínal, čo hovoril tréner Kentoš, mňa zaujalo napríklad, čo hovoril Tomáš Suslov po zápase. Veta, že takto sa bojuje za reprezentáciu. Nepovedal toho veľa, ale vypovedá všetko. A bolo to na tom trávniku vidieť, že oni naozaj bojovali, aj keď sa im nedarilo, aj keď robili v chyby defenzíve, ale smerom, smerom aj dopredu, ale aj vôbec celkovo, celá tá hra, bolo vidieť, že oni bojujú za reprezentáciu. Tak verme, že budú bojovať aj zajtra, budeme im držať palce a že sa budeme tešiť z postupu sokolíkov na záverečný šampionát. Je tam tá nádej, lebo vlastne ja som aj videl ten zápas počas zimnej prestávky, keď hrali na Cyprus práve s touto Ukrajinou, tiež vyhrali 3-2, a tá Ukrajina bola lepšia. Naši, naši, naši využívali fantastické brejky. Čiže už ich dvakrát zdolali, tak myslím, že by sa... No a ešte máme trošku výhodu v tom, že naozaj super nebude mať výhodu domáceho prostredia, tú klasickú výhodu, keďže vieme vzhľadom na okolnosti, že sa hrá vlastne v Polsku, tak tam by mohli zavítať aj slovenskí fanúšikovia, ktorí to majú... Je to mal, 90 hrany km od hraníc. Čiže ja predpokladám, že tam tí slovenskí fanúšikovia aj prídu a že tá energia z tých tribún poženie 21 károv za postupom. Takže futbalistom do 21 rokov budeme držať palce, keď by nadviazali na mladších kolegov z 19, ktorí postúpili na majstrovstva sveta. No a určite sa o týchto témach pobavíme v ďalšom podcaste. Ďakujeme za pozornosť. Pekný deň. Pekný deň.